Security breaches, performance issues, systémové zlyhania, toto sú problémy, ktoré riešia senior Java developeri každý deň. A presne tieto výzvy vás naučím zvládať. Som Ivan Macalák, softwarový architekt s 20-ročnými skúsenosťami v Java. Posledných 10 rokov navrhujem cloudové riešenia pre komplexné systémy. V tomto kurze vás posuniem od základov Springu k skutočne pokročilým technikám. Ako správne zabezpečiť vaše API, ako implementovať monitoring v reálnom čase, ako integrovať messaging a event-driven architektúru, ako optimalizovať výkon vašej aplikácie. Žiadna suchá teória, len praktické znalosti, ktoré okamžite využijete v praxi. Tento kurz je pre vás, ak už poznáte základy Spring Frameworku, chcete sa posunúť na senior úroveň, pracujete na komplexnejších aplikáciách, smerujete ku cloudovým riešeniam. Pripravte sa na ďalší krok vo vašej kariére. Spring Framework je cesta k profesionálnym enterprise riešeniam. Začnite už dnes na Skillmea.sk.